Noc z 30. apríla na 1. mája sa v minulosti považovala za noc plnú silnej mágie, kedy sa robili rôzne čary, o čom sú aj historické záznamy zo 16. až 18. storočia. Germánske národy ju nazývali Walpurgina, Kelti Beltajn a u nás je známa ako Filipo Jakubovská noc. Tak sa pozrieme, aká bude tá dnešná samozrejme z hľadiska počasia. Dobrý večer. Na záver sa poďme pozrieť na Facebook, keďže podaktorí ste si predlžili víkend, ale iní ste normálne zarezávali v práci alebo v škole. Takže v škole dnes určite nesedela na cerka, ktorá ale mamine pomáhala v záhradke polievať. Dnes ste tam mali slnečno a sucho. Lenka trávila posledný aprílový deň na svojej chalupe, kde má naozaj krásnu záhradu a špeciálne je pyšná na rozkvitnutý rododendron. No a Matej píše, že Banskú Bystricu ráno pokropil dážď, dokonca aj zahrmelo. Ale neskôr už malo všetko veselšie farby a vzduch bol príjemne čerstvý. Zajtra máme sviatok, tak si všetci oddychnite, ja sa na vás teším opäť v rovnakom čase. Pekný večer, dovidenia.